bicycle. Who knows how to ride a bicycle? Yes, it's fun, right? Táto práca ma vlastne vždycky bavila a mám veľmi rada, keď viem deti naučiť niečo nové. A čo sa týka tempa, tak si viem vlastne určovať svoje vlastné tempo, čo je vynikajúce. Tie výsledky sú potom tam veľmi rýchlo vidieť. Tie deti mi začali rozprávať po mesiaci a sú z toho naozaj radi. It's a lorry, yeah. Takže keď vidím tie výsledky, keď vidím, ako tie deti naozaj začínajú rozprávať, tak mi to dodáva neskutočnú energiu a som z toho šťastná. Pirate ship, yes, very good, excellent, excellent. Pre mňa je základom to, že je moja práca ohodnotená a v Mindbrain Academy mám pocit, že to tak naozaj je. Staň sa aj ty lektorom Mindbrain Academy. Viac informácií nájdeš na mindbrainacademy.sk.